This is a great individual move here. But Perron drops it up. Steph goes across. Yes, this is something special right here. I mean, you talk about skill right here. It's a 1-on-4. I thought there was too many passes on this play, but you know what? Doesn't matter how many passes. Loose puck at center. Barkov looking to get a step on Mete. Barkov to the net. Barkov between the legs. Unbelievable. Keeps it hot on the outside, and Brendan Witt's been everywhere for Washington to play clear. Ovechkin storming in. Hokej v Piešťanoch má tradíciu od roku 1937. Piešťan bol zastúpený tak seniorský hokej, ako aj juniorský hokej. Nás začala trápiť v roku 2017 práca s mládežou. Sme prebrali hokejové združenie HK Vrani Piešťany a postupne sme sa začali venovať čisto len mládeži. Cieľom bolo najprv stabilizovať finančne klub. Tá finančná stabilizácia bola veľmi dôležitá z toho titulu, aby sme zabezpečili nízku fluktuáciu trénerov, aby sme si vybudovali systém a kolektív trénerov, s ktorými sme sa rozhodli pracovať dlhodobo. Tá dlhodobosť práce s tých trénerov je založená aj na vzdelávaní trénerov. Preto veľmi úzko spolupracujeme so Slovenským zväzom ľadového hokeja. Veľmi úzko spolupracujeme s zahraničnými odborníkmi, ktorí teda sa snažia posunúť slovenský hokej. Ktorými trávime čas na spoločných besedách, kde sa snažíme jednak vzdelávať trénerov a ukazovať im rôzne nové postupy, ale jednak ukázať aj našim rodičom túto spoluprácu na takejto úrovni. Treba bojovať na to, aby srdiečko dáme tak. Počúvať hlavne, jasné? Áno. Finančná stabilizácia klubu prebiehala v podstate v nejakých dvoch úrovniach. Jedna úroveň bola na báze spolupráce s novými sponzormi. Druhá úroveň je taká dlhodobejšia na báze spolupráce s mestom a spolupráce s vyšším územným celkom, kde sa snažíme naozaj nejakou spoluprácou aj s ostatnými klubmi cez asociáciu športových klubov dosiahnuť stabilné financovanie športu ako takého, nielen teda hokeja, ale snažíme sa vymýšľať a prinášať nejaké návrhy pre mesta a pre samosprávy na dlhodobé financovanie športu a koncepčné financovanie športu. Je to rovnako dôležité, pretože sponzori pri tých jednotlivých kluboch sa menia. Z toho titulu potom dochádza k tomu, že klub, ktorý má v danom momente viac sponzorov, dokáže vyčnievať nad ostatné kluby a toto nie je dlhodobá porovnateľnosť týchto jednotlivých klubov. Z tohto pohľadu sa snažíme jednak zodpovedne pripraviť ten rozpočet, ale zodpovedne ho predostrieť aj potom verejnosti, zodpovedne ho predostrieť rodičom, čiže rodičia a verejnosť majú možnosť kontrolovať tento rozpočet na našej stránke. Každý ten jeden výdavok sa snažíme transparentne zverejniť a samozrejme použitie takéhoto výdavku prebieha po schválení vlastne celého vedenia. Klub je postavený hlavne na počte hráčov. V súčasnosti teda operujeme so 150 hráčmi. My potrebujeme túto základňu neustále rozširovať. Na to, aby sme ju dokázali rozšíriť a pritiahnuť tie deti na hokej, tak robíme rôzne náborové akcie. Robíme náborové akcie na základných školách, ale robíme a zameriavame sa už aj na deti v predškolskom veku. Momentálne prebiehajú dve takéto hlavné aktivity. Jedna aktivita na verejnom korčulovaní, kde naši tréneri učia deti korčulovať. Je to hokejová škôlka Havránok, je to verejne prístupné pre všetky deti, kde sa snažíme oboznámiť deti so základmi korčulovania. Následne je o to väčšia šanca, že tie deti naozaj prídu na ten hokej. A plus je druhá taká základná aktivita, kedy vlastne sa snažíme deti v predškolskom veku v škôlkach pritiahnuť k hokeju a pritiahnuť na zimný štadión v dopoludnejších hodinách, kedy zabezpečujeme dopravu
a zabezpečujeme rovnako trénerov a cez dopoludnejšie hodiny, cez týždeň realizujeme takisto výcvik korčulovania pre deti v materských škôlkach. Aktivity v klube je v podstate na to, aby sme získali nejakú širšiu členskú základňu. Vyvíjame na báze oslovovania škôlok, čiže robíme projekty, kedy na svoje náklady zvážame škôlky autobusov dopravou v rámci Piešťan na zimný štadión. Aktivita ohľadom nedeľných korčulovaní verejných, kedy sme zase zabezpečovali trénerov na spoluprácu s deťmi, ktoré tam prichádzali aj s rodičmi, a v podstate projekt bol nazvaný Škôlka Havránok. Máme myslím, že k dispozícii oproti predchádzajúcim sezónám, čo sa týka teda prípravky 0-1-2, množstvo základných štartovacích balíčkov, ktoré aj v spolupráci so zväzom, aj v spolupráci teda s našim vedením sme dokázali zabezpečiť. A každé dieťa, ktoré príde, ktoré je nové v klube a ktoré teda by chcelo hokej hrať, tak má k dispozícii štartovací balíček, aby tí rodičia ten začiatok tej v úvodzovkách kariéry toho dieťaťa mali uľahčený a mohli teda, alebo mohlo si to dieťa vyskúšať bez ohľadu na to, že by si muselo svoj výstroj kupovať, tak máme na to teda pripravené balíčky. Takisto aj v starších ročníkoch sú tam nejaké výstroje a kto teda potrebuje, vždy sme ochotní komunikovať a dá sa vždy pomôcť. Začali sme ešte na začiatku sezóny, keď sme teda obehávali náborovými akciami niektoré základné školy. Bolo ich 10 v jednej fáze, potom možno 10 v druhej fáze, kde sme teda vždy sa nejakí tréneri zúčastnili na školách a takýmto spôsobom sme deti chceli pozvať nejakými ukážkami na zimný štadión. Následne teda sme v spolupráci so zväzom organizovali akciu Deti na hokej, ktorá teda funguje na celom Slovensku a je to akcia pre deti, ktoré vlastne nehrajú hokej a môžu si vyskúšať tieto všelijaké hokejové cvičenia, hry na ľade. Ďalej teraz nová náborová akcia, ktorú v spolupráci so škôlkami organizujeme, je Škôlky na ľad, kde už malých škôlkárov dokážeme sem priviesť autobusom a venovať sa im kvalifikovanými trenérmi. My sa snažíme pracovať s tými deťmi aj tou formou, že komunikujeme so športovým psychológom. My sa takisto potrebujeme dovzdelať a potrebujeme sa učiť, akou formou spolupracovať vlastne, akým spôsobom vplývať na naše deti, akým spôsobom ich motivovať, akým spôsobom ich naopak nedemotivovať k ich ďalšej činnosti. Preto spolupracujeme so športovými psychológmi a preto tieto besedy so športovými psychológmi prinášame nielen pre našich hráčov, ale prinášame aj pre našich rodičov. Takisto je snaha ukázať rodičom formy motivácie vlastných detí. Veľa vecí, ktoré sme začali robiť a ktoré sú aj pre nás ako novinkami, tak sme dostali ako impulziu od rodičov. Preto je veľmi dôležité komunikovať s týmito rodičmi. Úspech je pre mňa to nie ani výsledkovo, ale teda, že tí chlapci a ich rodičia chodia na ten zimný štadión radi a možno niektorí aj nebudú hokejisti, ale chceli by sme z nich vychovať určite dobrých ľudí a tí, čo na to budú mať, nech sa páči, radi im pomôžeme ďalej. Táto sezóna vlastne je druhá sezóna pod novým vedením piešťanského hokeja. Bola, myslím, že pozície teda mojej dosť náročná, ale verím teda, že aj z pohľadu ostatných trénerov, aj vedenia klubu smerujeme k lepšej cesce a to, čo vlastne sa robí dobre alebo chce sa robiť dobre, tak myslím, že tá náročnosť tomu patrí a verím, že bude to mať nejaké svoje ovocie. Konkrétne ja som aj trénoval doraz s pánom trénerom Puterom, kde sme sa snažili vlastne všetkých chlapcov zapájať do hry, aby sa mohli ďalej rozvíjať. Nikoho sme nejako nedávali do úzadia, proste stredali sme aj brankárov, aj všetkých hráčov. Dokonca sme niektorých chlapcov potom ku koncu sezóny umožnili aj hosťovania v iných kluboch, aby sa mohli teda, tí, čo na to majú, aby sa mohli ďalej rozvíjať. Takže takýmto smerom sme chceli si možno aj ten ročník pripraviť už zase na ďalšiu sezónu, aby tí chlapci ďalšiu sezónu, keď budú už zase o rok starší, pretože mali sme, to si treba pravdu povedať, mali sme ročník
ročníkom narodenia mladší a preto sme možno aj tých chlapcov pripravovali aj na tú ďalšiu sezónu, ktorá bude nasledovať, aby tí chalani sa rozvíjali. Keď prejdem potom smerom nižšie, tak 8-7 prišiel pán tréner Mišura s pánom trénerom Bartovicom, kde myslím, že odvádzajú celkom slušnú robotu a takisto myslím, že aj chalani, aj takisto ich rodičia to pochopili, že smerovanie je správne. Takisto s týmito ročníkom plánujeme aj budúcu sezónu otvoriť kadetov, takisto aj na to sme sa tam zamerali. Potom prejdem smerom dole zase k šiestakom. Šiestaci, dá sa povedať, že zatiaľ výsledkovo náš najlepší ročník, kde pán tréner Haring odvádza skvelú prácu aj s chlapcami. Myslím, že sa tam takisto vytvorila výborná partia. Chalani dokážu zdolávať súperov, s ktorými pred dvoma, troma rokmi ešte dostávali. Myslím, že dosť veľké prehry a ozaj tento rok pomaličky sa to preklápa a tí chlapci dokážu zdolať skoro každého súpera vo svojej kategórii a teraz už ku koncu sezóny ťahajú, ak sa nemýlim, nejakú 6-7 zápasovú výhru, takže je to taký ozaj náš, myslím, že taký ročník, na ktorom by sme možno v budúcnosti chceli stavať aj s tými ročníkmi, ktoré prichádzajú po ňom. Hneď nadviažem na trojku, štvorku, kde máme dostatočný počet detí, čo je vlastne základ dnešného hokeja, kde sa môžeme o chlapcov oprieť, môžeme postaviť mužstva aj v trojke, aj v štvorke. Decká sa zúčastňovali turnajov zväzových, na ktorých si myslím, že celkom slušne obstáli. Pán tréner Hudec svoju robotu odvádza takisto perfektne. Deti hokej baví, všetko je to hravou formou, takže tam takisto myslím, že veľká spokojnosť. To isté by som hneď prešiel na prípravku 012, kde sa nám každým tréningom aj poctivou prácou pri náborových akciách dokázalo prilákať na deti. Keď prídete aj niekedy pozrieť na tréning, tak myslím, že už teraz okolo 50-60 detí na lade nie je až taký problém. A hlavne vlastne o to nám ide, aby tých detí bolo čoraz viac, aby deti ten hokej bavila, aby sme mohli takýmto spôsobom napredovať. Takým tým hlavnou, takou hlavnou výzvou do budúcna pre nás je samozrejme vychovať čo najviac výborných hráčov, ktorí nás budú reprezentovať nielen teda na tej klubovej úrovni, ale ktorí nás budú reprezentovať možno aj na medzinárodnej úrovni. To je samozrejme cieľom a snom každého klubu. Ale dôležité pre nás je, že tie deti alebo tam tí mládežníci budú pri tom hokeji zostávať povedzme počas celého svojho života. My im nechceme ten hokej znechutiť, my im chceme naopak zakoreniť ako zábavnú aktivitu, samozrejme s veľkou mierou zodpovednosti, ale ide nám o to naozaj, aby zostali pri tom športe, aby sa naučili cez šport pravidlám spolužitia, spolunažívania, pravidlám slušného fungovania v rámci kolektívu. V rámci kolektívu, aby si dokázali presadiť aj svoje názory, ale v rámci kolektívu, aby dokázali sa podriadiť aj názormi a pravidlám, ktoré dostávajú od trénerov. Takže cieľom je naozaj vychovávať deti, ktoré budú použiteľné v budúcom živote pri rešpektovaní pravidel, ale zároveň so schopnosťou presadiť sa v rámci kolektívu. Moja taká túžba alebo predstava o klube za 5 rokov je, aby sme vedeli v podstate prihlásiť všetky kategórie mládežníckeho hokeja, samozrejme plus doraz možno juniorov. Nezameriavame sa na seniorský hokej momentálne. Asociácia nám zabezpečí spoločné vzdelanie, môžeme nám zabezpečiť spoločné náborové aktivity, rôzne spoločenské športové akcie, na ktorých sa zúčastní podstatne viacej ľudí, ako v prípade toho, keď to organizuje samostatný klub. Tak toto je rovnako pre nás extrémna pomoc. A hlavne jednotlivé športy majú veľmi veľa spoločných tém, ku ktorým sa môžeme vyjadrovať a ku ktorým môžeme viesť diskusiu aj s ostatnými klubmi a porovnávať tieto jednotlivé skúsenosti. A možno zavádzať skúsenosti z iných športov do športov, ktoré my realizujeme,
tak je takisto veľmi, veľmi zaujímavé a možno to posunie tých hráčov vpred. Ja som rád za Zväz ľadového hokeja, že nejaká takáto aktivita aj na kluboch začína sa aktivizovať, lebo naozaj my tu, keď sa bavíme na rôznych fórach, rôznych platformách, ktoré sme nejakým spôsobom otvorili po našom príchode tu, tak či už komisia mládeže, alebo Player Developing Group, alebo ostatná operačná skupina, regionálni manažeri, regionálni inštruktori, čiže celý ten setup, ktorý sa tu urobil, tak samozrejme bez nejakej aktivity aj na tej klubovej úrovni nemôžeme očakávať nejaký iný výsledok, ako bol doteraz. Ja som rád aj za seba a za tie kluby, že niektorí to pochopili z tých funkcionárov a sú tu také záblesky, že vidím, že tá energia, ktorá je v kluboch, tak by sa dala využiť do toho celého nastavenia aj tých ostatných klubov, že aj ostatní pozerajú, aha, niečo sa deje, čo tam ide, prečo, hej, že proste kladú sa základné otázky. A toto je, myslím si, cez takým spôsobom by sme mohli ten hokej posúvať dopredu. Hej. Preto musím aj pochváliť aj vás, HK Havrani a aj v asociácie športových zväzov u vás v Piešťanoch, že nejaká takáto aktivita ide zo strany. Viem, že vy ste nejakým spôsobom to dali celé dokopy a posúvate tu, otvárate témy, či už pre trénerov, rodičov, čiže vidím, že tá komunita tam začala fungovať. To je naša predstava, keď sa bavíme, ako by to mohlo fungovať.